Predstavujeme vám revolučný spôsob marketingu od SocialSir. SocialSir dokázal unikátnym spôsobom spojiť najväčšiu sociálnu sieť Facebook s najrozšírenejším zľavovým konceptom Zľavomat a vytvoril tak jedinečnú marketingovú službu kampaň Páči sa mi. Chcete propagovať svoj produkt alebo službu úplne novým spôsobom? S našou kampaňou od SocialSir sa o marketing postarajú vaši skutoční zákazníci. Ako to funguje? Na web stránku vložíte naše upravené Facebook tlačítko s textom Klikni na like a získaj zľavu. Užívateľ klikne na like a dostane zľavu. Pri nákupe vášho produktu alebo služby predloží užívateľ svoj zľavový kupón. Uplatnenie kupónu jednoducho potvrdíte v našej online aplikácii SocialSir. Užívateľ dostane zľavu a všetci jeho priatelia na Facebooku uvidia, že je spokojný s vašim produktom alebo službou, ktorý sa začne šíriť po najväčšej sociálnej sieti Facebook. Nechajte vašich spokojných zákazníkov, aby vám robili kampaň namiesto vás. Užívatelia veria svojim priateľom, nie reklamám. www.socialsir.com